Ahoj, vítam vás u videa z hry Star Stable a pozrieme sa na novinky, ktoré máme v hre. A tento týždeň do Star Stable zavítala Veľká noc, takže budeme hľadať vajíčka a celkovo tu bude proste taká atmosféra Veľkej noci. Ja mám tieto sviatky rada, ale mám ich rada iba takto na Star Stable, pretože mne sa proste to hľadanie vajíčok páči a možno teraz vyzniem blbo, ale moc sa mi nepáči, ako to slavíme napríklad my na Slovensku. Mne sa viac páči taká tá atmosféra, ktorú napríklad majú niekde v zahraničí, ja neviem, v Anglicku alebo aj v Amerike. Proste, že tam hľadajú tie vajíčka a takto sa to oslavuje aj na Star Stable, takže ja sa na to už moc teším, pretože opäť budeme mať nejaké miesta, kde budeme môcť tieto vajíčka hľadať a za ne potom dostaneme rôzne odmeny. No a taktiež nesmú chýbať ani špeciálne vajíčka a to je teda konkrétne 15 zlatých takých väčších vajíčok, ktoré budeme môcť hľadať po celom Jorviku. A z ktorých dostaneme nejakú špeciálnu odmenu a to by mal byť zrejme nový veľkonočný set. A ja už som videla na obrázkoch, ako ten set vyzerá a mne sa veľmi páči, takže dúfam, že sa mi ho podarí získať. No a asi by som vám tu ešte povedala miesta, na ktorých teda môžete hľadať vajíčka. A môžete ich hľadať u Herolda v Silverglade Village, u Barneyho, u Landona, Mr. Holdsworth. Potom tá stráž vo Fort Pinte, čo je, teraz neviem, či ten sekuriťák hore pri diskotéke, alebo či sú to takí tí zloduchovia dole na pláži, ale myslím si, že to skôr asi bude tá stráž pri tej diskotéke. Ďalej môžeme vajíčka hľadať u Carneyho, Felicity, Avalon, Jasper, Klaus, Eva, Iris, Leonardo. Leonardo to je vlastne ten, myslím, ten zmrzlinár. A ja sa ospravedlňujem za nejaké zvuky z mobilu, ja som si zabudla vypnúť upozornenia. Takže na týchto miestach môžeme hľadať tie veľkonočné vajíčka. Veľká noc bude trvať do budúcej stredy, takže mohli to, myslím, nechať aj 2 týždne, ale tak nevadí, snak to stihneme všetko nájsť. No a ďalšou takou novinkou je celkom teda taká špeciálna vec a to je nový čarovný závod v oblakoch. Možno ste niektorí mohli vidieť nejaké indície od Star Stable týmu, či už na facebookovej stránke alebo na ich Instagrame, ak ich niekto sledujete, tak oni tam ukazovali také krátke videjko o nejakom dúhovom závode v oblakoch. No a práve dnes si to môžeme už vyskúšať. Mal by to byť teda nejaký čarovný závod, kde sa dostaneme nejakým horkovzdušným balónom u nejakej novej postavičky, ktorá by sa mala nachádzať niekde tuto na tých tuto na tej luke. Takže na to sa určite teším a pôjdeme sa na to spoločne pozrieť. Ja som si tam čítala k tomu nejaké informácie a môžeme tam ísť teda s akýmkoľvek koníkom, čiže nie len so základom, ale s akýmkoľvek koníkom, okrem teda Spirita, čo teda nechápem, ale Spirita myslím aj tak máme na 15. leveli, hneď ako sme si ho kúpili, takže asi by to nemalo zmysel, pretože za tento závod budeme získavať aj nejaké XP. Takže som už na to veľmi zvedavá, no a trh s koňmi je tento týždeň vo Fort Pinte, takže určite si ho nezabudnite spraviť. A ja by som sa teraz išla pozrieť postupne najskôr na tie veľkonočné vajíčka a potom si spravíme ten čarovný závod, alebo teda pôjdeme sa tam na to pozrieť. Mne tu niečo svieti v Silverglade Village, to znamená, že tam asi začíname s úlohami na Veľkú noc. Ešte som teda zabudla spomenúť, že také tie stánky, čo za každým bývajú k nejakej príležitosti, tak sú aj veľkonočné stánky, v ktorých si môžete zase kúpiť asi nejaké tie veľkonočné masky,
alebo nejaké veľkonočné oblečenie, takže aj tam sa pôjdeme spolu pozrieť, čo nám tie stánky ponúkajú tento rok. A toto zabudli spomenúť. Úplne som na to zabudla. Ako každý rok tu máme veľkonočného zajaca. Veľkonočného zajka, s ktorým si môžeme zmeniť farbu základa. Ja som na to úplne zabudla. Wow, tie farby sú úžasné. Takže určite potom si pôjdem aj pre základa a pozrieme sa na nejaké tie farbičky. Wow, vyzerá to super. No ale my ideme sa teraz pozrieť tu na tie úlohy. Všetci ako tu behajú na tých základoch. Bože, ja som si tiež mala zobrať toho základa, sakra. No, začíname teda u Felixa, ktorý nám želá proste šťastnú Veľkonoc, alebo proste happy Easter. OK, takže od neho sme tu už získali nejakú úlohu na tie vajíčka. Tuto máme asi aj tie obchodíky. Počkaj, toto teraz neviem, či je špeciálne ten veľkonočný, asi nie. Veľkonočný budeme mať asi tam ďalej, ale teraz máme hľadať tie vajíčka a zrejme potom, keď ich nájdeme, tak sa nám zase... O, tam je jedno. Neviem, či sa tam prepchám s týmto veľkým švédom. Fajn. Inak, keby som tak mala niečo povedať o Veľkej noci, ako ju napríklad trávim ja doma s rodinou, tak musím sa vám priznať, že my teda nie sme nejakí veľkí nadšenci Veľkej noci. Teda môj otec s bratom, tak oni pravda, že proste si to užívajú a chodia po celej rodine, po babkách, alebo proste... Chodia proste po celej rodine a teda chodia ich šíbať, ale ja s mojou maminou, tak my tento sviatok moc nemusíme. A zvyčajne pred pár rokmi teda sme sa takémuto rozhodnutiu proste dopracovali, že sa nám nechce proste celý deň byť doma a čakať, kto vás príde vyšíbať a zliať proste do kosti a celkovo ja to moc ani po tej psychickej stránke moc nemám rada. Mne to vždycky príde také strašne násilné. Ja viem, že niekto to proste berie, že je to tradícia a že by to malo dodržiavať, ale ja to proste odmala mám naozaj voči tomu averziu. Vždycky celý deň som bola v strese. Strašne som bola taká napätá. A proste nemala som to rada. Prišlo mi to aj také nepríjemné dosť. A tak sme sa proste rozhodli aj s mojou maminou, keďže ona to vníma tak isto, že vždycky Veľkú noc si urobíme nejako podľa seba my dve. Čiže ráno sa zobudíme, pravda, že od brata, od otca sa necháme vyšíbať, to by sme im proste takú radosť asi nezobrali. Ale ako napríklad niektoré ženy proste prichystajú si vajíčka do košíka, teraz všelijaké čokolády, peniaze a už len čakajú na to, kedy ich kto príde zliať. Tak my sme proste, není moc tohto názoru, nám sa to proste nepáči. Ja neodsudzujem nikoho, kto to takto robí, ale ja osobne proste to nemusím. Takže my už asi nejaký tretí alebo štvrtý rok po sebe chodíme s maminou za každým na Veľkú noc niekde proste mimo domov, buď teda ideme niekde na nejaký výlet spolu, alebo ideme, ja neviem, do obchodov, myslím, nechodíme, tie sú zavreté. Ale proste ideme niekde preč, buď sa ideme niekde prejsť na nejaké pekné miesto, alebo proste nejako inak si užívame tento deň. Pravda, že výzdobu si nejakú spravíme, to proste bez tej výzdoby by asi nebolo ono, ale určite teda nesedíme celý deň doma a nečakáme, kto nás príde vyšíbať. Ale ešte raz teda hovorím, že vôbec teraz nie som nejaká, že by som proste bola úplne, že by som nadávala na ten sviatok alebo čo. Ale ja proste, mne sa ten sviatok nepáči a nemám ho rada. Napríklad ja som môjmu frajerovi zakázala, aby ma chodil šíbať na Veľkú noc, pretože
pretože proste som mu povedala, že to nemám rada, že som z toho iba v strese a proste úplne mi to robí zle na moju psychiku. Možno teraz niekto poviete, že som nejaká krehotinka, že proste takéto veci sa musia robiť, ale proste ak chcete, tak si to myslíte, ale no, ja to tak mám a lebo veľa ľudí akoby aj z rodiny, moji strikovia a tak, vždycky hovoria, že to sa patrí a to sa má, ale mi to nepáči a tým pádom, že ešte v podstate keď som bola malá, som sa o to nejako moc nezaujímala, ale teraz čím som staršia, tak sa viac zaujímam proste aj o dianie vo svete a tak nejak som si uvedomila, že nevšade sú takéto zvyky, ako máme my, že inde vo svete to proste majú úplne príjemné, že naozaj tie ženy proste, ja viem, že je to akože, že to nemyslia tí muži v zlom, že akože majú sa vyšíbať kvôli tomu, aby proste boli zdravé po celý rok a tak. Ale ja to proste vnímam ako niečo také, neviem, či poviem to správne slovo, také degradujúce voči tým ženám. Že proste mne sa to nepáči, takže ja tento sviatok akoby neoslavujem tak, ako by sa mal oslavovať u nás na Slovensku napríklad. Takže proste tu nám už svietia ďalšie tie vykričníky žlté, ale ja by som išla teraz sa pozrieť na ten čarovný rejs. Išla by som na ten čarovný rejs. Uvidím, či možno po ceste niekde nájdem to zlaté vajce. Keď tak si zase počkám na nejaký zoznam miest, kde by sa mali nachádzať. No a to som vám chcela povedať takto k Veľkej noci, keď už ide tá Veľká noc. Tak som vám chcela povedať, že ako ju vlastne oslavujem, aký mám na to názor. A úprimne vám teda poviem, že bola by som hrozne vďačná za to, keby za niekoľko, neviem koľko desiatok rokov sa to zmenilo pre budúce generácie aj u nás. Ja viem, možno niekto ma bude za toto proste neznášať, že prečo takto haním slovenské zvyky. Ale mne sa to naozaj nepáči. Ja oveľa radšej by som si niekedy chcela vyskúšať Veľkú noc niekde v zahraničí, takéto hľadanie vajíčok, pretože mám kamarátku, ktorá býva v Anglicku, ale sú to Slováci. Oni sa tam presťahovali asi pred 10 rokmi. A proste oni hovorili, že keď prvýkrát slavili tú Veľkú noc v Anglicku, tak oni to slavili vlastne tak, ako to slavili napríklad tí Angličani, že oni tam proste hľadajú tie vajíčka. Neviem, či oni tam nemajú aj nejaké také podujatia v tých parkoch, že normálne nejaký ten starosta mesta alebo proste nejakej tej oblasti sa postará o to, aby rozmiestnili nejaké vajíčka po parkoch a je to proste taká akcia pre deti. Pravda, že ona je už teraz staršia, ale keď tam boli predtým, tak bola ešte malá. A hovorili, že ako úžasne si to užili, že to bolo úplne o niečom inom ako tu. Ale zase, každý má na to iný názor, ja mám na to takýto názor, takže snáď to pochopíte. No a nebudem už o tom viac kecať. A tu máme teda novú postavičku, ktorá sa volá Mira, či Mika Stoneground. A má tu takýto krásny horkovzdušný balón na tomto kopci. A bude to teda miesto, kadiaľ sa dostaneme na ten čarovný závod do oblakov. Môžete si všimnúť, že ona tu má úplne rozkošnú žabku s čiapkou. Ja som tiež takú žabku. Ó, nemôžem sa na ňu pozrieť. Ale proste má tu takúto krásnu žabičku a niekto mi tu posiela priateľstvo, tak ja to príjmem. Ale wow, vyzerá to krásne. No a týmto balónom sa teraz môžeme dostať... Are you sure you wish to travel to Zenith Base Camp? OK. A som na to... Wow! Oh, to vyzeralo úžasne. Wow. Wow! To je krásne. Pozrite na to, ten koň má úplne zaborené nohy v tom obláčiku. Oh, to je nádherné. A tá hudba. Oh, wow. Tu máme Miku. Pozrite na to, to je úplne úžasné. Wow. Takže je to zase spravené na taký nejaký spôsob, ako bola napríklad Vianočná dedinka, alebo teda Pandoria. Že je to miesto, ktorým sa proste dostanete niekde pomocou nejakého transportu. Čiže sa vám to miesto asi ani neukazuje na mape. Ale takto, keď si otvoríme mapu, tak to tu môžeme vidieť. Tuto to vyzerá, že tadiaľ to asi pôjde ten rejs, tuto pomedzi ten veľký oblak a tu bude asi koniec. Wow, ale je to spravené naprosto luxusne.
naprosto luxusne. Neviem, či sa môžeme dostať aj niekde sem. O, asi nie. V pozadí sú teda samé mraky. Wow. Tak to je nádhera. O, aj hen tam hore je niečo. Počkaj, tam sa dostaneme asi tadialto. Wow, krása. Vždy som chcela behať po oblakoch. Čo je toto? Si môžeme asi aj sadnúť. Wow. To je nádherné. Fakt nádherné. Takže ja teda dúfam, že tento rejs tu ostane už nastálo. Aj keď to som si zabudla prečítať, sakra, že dokedy to bude, ale myslím si, že som to tam ani nevšimla. Takže snaď to tu bude už nastálo. Uvidíme. Možno, že to skončí s Veľkou nocou, keďže to pridali dnes s Veľkou nocou. Ale uvidíme. No a nám teda neostáva asi nič iné, len si vyskúšať ten rejs. Počkaj, ja sa tu pozriem. Aha. Takže zrejme asi už môžeme ísť na ten rejs. Wow, ideme po dúhe. Oh. Wow. Tadiaľto... O, tadiaľto sa dostaneme do nejakého víru čarovného, čo tak pozerám. A cez ten čarovný vír sa dostaneme asi do toho závodu. O, to vyzerá zvláštne, keď bežíte po tých oblakoch. Je to tu obrovské. O, nesmieme spadnúť z oblačiku. Sme na kraji oblaku. Bela sa tu aj celkom hodí. Je taká biela. Presne ku tým oblakom. Wow, ten vír. Ja sa ešte idem pozrieť tuto na ten kopec. A tá dúha. Wow. To je krásne. Idem sa pozrieť tu na ten kopec, či tu niečo nie je špeciálne. Si to diel to. Wow, tam sme... Mohli vidieť ten vír! Ó, oh, spadla som dole. Spadla som... Čo je to tam hore? Tam kružia nejaké tie oblaky. Tam sa chcem ísť pozrieť, čo to tam je. Takže ešte raz. Ja mám pocit, ako keby som behala po nejakej obrovskej perine. Dobre, takže kadiaľ? Kadiaľ to asi nie. Kadiaľ som tam išla? Kadiaľ to? Dobre, musím si dávať pozor, aby som nespadla. A potom sa pôjdeme už pozrieť na ten rejs. Len ma zaujíma, že čo je tu hore, lebo tie oblaky tam tak divne kružia. Či tam náhodou neprebieha nejaká interakcia s tými oblakmi. Dobre, tu opatrne. Ak sa tam vôbec môžeme až hore dostať. O! Aha. Takže to je asi všetko. Vyššie sa už asi nedá dostať až na ten špic. Ale odtiaľ to teda asi môžeme všetko vidieť. Wow. Tam v pozadí aká búrka. Takže vyzerá to naozaj super. Ja sa teraz skúsim nejako po tých oblačikoch zošmiknúť dole. Dúfam, že sa mi to podarí. A ideme na ten rejs. No, tak asi sa mi to nepodarí zošmiknúť sa dole. Musím to asi celé zbehnúť. No, nemusím, dobre. No a ideme do toho víru. Oh. Mám trošku strach. Že som sa chcela prechádzať po dúhe. The Rainbow Race. Ono nás to teraz vcucne. Pane Bože, pomoc! A ja tam musím skočiť. Či nemôžem... Aha, musím na to kliknúť. O, dobre. Už som si myslela, že nás to proste vcucne na šupu. Wow. O, pozrite na to, toto je celá tá trať. My budeme bežať po dúhe a budeme zbierať zlaté podkovy. No wow. Tak toto vyzerá luxusne. A tu na nám ukazuje, kto bol najlepší dnes. A čo mám teraz kliknúť? Start a high score. Wow, ako sa to ukazuje. To vôbec nevyzerá ako... O, nejaký zrýchľovač. Ho! Pomoc. To vôbec inak nevyzerá ako Star Stable teraz. Vôbec mi to nepripomína Star Stable. Teraz čo? Oh! Oh!
To si robíte srandu, že letíme? Oh my... Wow, tak to je... Tak toto je akože bomba. Toto je naprosta bomba! Máme tu dážď? Áááá, šmiklava duha! Och, sakra, sakra, nespadni, nespadni, prosím! A musíme, ukazuje nám tam teda, že by sme mali získať nejakých 70 podkovičiek, čo sa teda mne určite nepodarí. Wow, tak toto je akože sila. Zasiahol nás nejaké tornádo. Wow, to je, a zase letíme. Ale akože tie krídla, tak to bola bomba. Také krásne ružové. Ježiš, neviem, kadiaľ mám ísť. Oh. Musím teda povedať, že sa to ovláda trošku zložitejšie, by som povedala, lebo ona tá duha akoby, máte pocit, že vás šmíka tá duha. Ale inak je to bomba, fakt. Toto teraz zrýchlime. Dobre, máme 40 podkovičiek. A zrejme už sme vo finiši. Toto inak teraz neovládam ja. Aby ste sa potom nezľakli, to nebudete môcť ovládať. Vy to vám len proste takto ukáže. Wow, ale vyzerá to naprosto luxusne. Ja chcem všetky podkovy, všetkých 70. A to sa mi asi nepodarí. Teraz nás to zase bude trošku šmíkať. Na toto si potom dávajte pozor. Tuto do tých červených vlastne chumáčikov by ste sa nemali dostať. To sú nejaké, buď nejaká búrka, nejaké blesky, alebo nejaké tornádo dokonca. Ježiš, ja idem rovno do neho. Dobre. Tam na tom oblaku sú tiež nejaké podkovy. Či to sa mi len zdá, to nebolo na oblaku? Dobre, tu máme nejaké ďalšie červené chumače. Tým sa budeme snažiť vyhnúť tie podkova. Dobre, máme 53 podkovičiek. A tu je zrejme finish, takže... Nevadí, získali sme 53 podkovičiek zo 70, XP 290 pre konia. To si robíte srandu. To máme toľko veľa XP. Inak čítala som tam niečo, že tie XP vlastne... tie XP závisia od toho, koľko podkovičiek nazbierame. Skúsim, či sa dá ísť ešte raz ten race. Wow, my ho môžeme ísť hoci koľkokrát. Tak toto je bomba. Viete, čo to znamená? To teraz znamená, že vlastne my môžeme tie kone... Počkať, nie. Asi nie. Asi... No, jasné. My ten race môžeme ísť hoci koľkokrát, ale tie podkovy tam už nebudú. Tie podkovy sa tam budú ukazovať asi každý... Tie podkovy sa tam budú ukazovať... Akoby každý deň na novo. Čiže keď už raz ten race urobíte, tak tie podkovy, čo ste pozbierali, sa vám tam už nebudú ukazovať. Musíte sa spočkať do ďalšieho dňa. Tak fajn. Tak to asi netreba ani bežať. To ukončíme. Ale... Je to bomba, akože keby som získala všetkých 70, tak zrejme by som mala 300 niečo tých XP-čiek pre koňa, čo je neskutočne veľa, si myslím. Takže na tomto race budete môcť celkom dobre vytrenovať vášho koníka. Wow. No je to proste krása. Je to fakt krása. Tak, a ja sa tu s vami rozlúčim. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dúfam, že som povedala všetky novinky, čo boli v hre. No a ja som teda nadšená. Určite nezabudnite na to, že tá veľká noc trvá len do stredy. Takže hľadajte vajíčka ako Oluš, ja ich tiež pôjdem hľadať. A možno urobím dneska nejaký stream, uvidím. Buď dnes alebo zajtra. A v ktorom budeme spoločne nejako hľadať tie vajíčka, takže... Takže tak, no a ak sa vám páčilo toto video, nezabudnite ho ohodnotiť vašim lajkom, alebo mi môžete napísať aj nejaký komentár, ja vám naň určite odpoviem. A ak som vás nejako zaujala, tak mi môžete dať aj odber, aby vám žiadne nové videjko neuniklo a uvidíme sa u ďalšieho videa.
Majte sa pekne a ahoj!